Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti videotutoriálu, v ktorom sa venujem záhradnému stroju Mountfield MS16 In. Je to kultivátor s motorom Briggs & Stratton 800 série 205 cm3. Máme ho už vyše 10 rokov, sme s ním veľmi spokojní a dnes vám ukážem, ako funguje rotavátor. V predchádzajúcich častiach ste mohli vidieť, ako funguje obracať sena, ako funguje oborávanie zemiakov napríklad. A dnes si ukážeme teraz, ako funguje v akcii pri používaní rotavátora. Vždy si pamätajte, že pri studenom štarte je potrebné mať sytič v tejto polohe. Keďže motor je už teplý, lebo už som s ním pracoval, tak dám do strednej polohy. Takisto palivový kohút, palivový ventil musí byť otvorený. Pri skladovaní musí byť naopak zavretý, ináč vám môže benzín pretiecť do karburátora. Z karburátora do vzduchového filtra. A teraz si ukážeme, ako funguje počas 2-3 minút možno a následne vám poviem niekoľko veľmi zaujímavých tipov. Prípadne vám poradím, čo je treba robiť a čomu sa vyhnúť. Takže teraz si ho naštartujeme. Páčka do polohy zajaca, sytič v strednej polohe, lámko do záberu, tak aby nedošlo k spätnému rázu a prudko potiahnuť. Videli ste, že to funguje výborne, aj keď táto ukážka nebola úplne objektívna, pretože tá pôda už bola čiastočne spracovaná, ako môžete vidieť. Zvyčajne to ide prvýkrát podstatne ťažšie, keď je pôda ešte stvrdnutá po zime a po nánosoch snehu. Ale vidíte, že ak tú pôdu opracujete viackrát, tak aj s týmto rotavátorom môžete dosiahnuť veľmi dobré výsledky. Je to náročnejšie. Vidíte sami, že to v podstate dosť vibruje, čiže je to skôr pre silnejšieho muža, ale funguje to. Celkovo tento stroj hodnotím pozitívne. Na obracanie sena, na oborovanie zemiakov a aj ako rotavátor slúži výborne. Podľa mňa pluh je zbytočne kubovať, pretože s pluhom to veľmi nefunguje, nemá to dostatočnú silu alebo nie je to praktické. Táto pohonná jednotka je tá slabšia, ale je dostatočne silná, poloprofesionálna. Verzia MS07 bola dodávaná s motorom Briggs & Stratton Vanguard, čiže profesionálnym, ale aj s týmto si viete veľmi dobre pomôcť a my sme s ním veľmi spokojní, pretože je menší, je praktickejší, obratnejší. Pri používaní rotavátora s týmto vlastne regulujete to, ako vám to ide rýchlo dopredu alebo dozadu, alebo ako sa tie hrabličky, alebo ako by som to nazval, zabárajú a ako dobre kultivujú pôdu. A čo vám odporúčam je jednoznačne tankovať do toho len vysokoktanový benzín a ja do neho ešte pridávam aditívum, české aditívum VIF Super Benzín aditív. A keďže používam klasické prémiové oleje, ale nie polosyntetické ani syntetické, tak do nich pridávam ešte aditívum s názvom
Manol Ceramo a Ceramo Ester a som s tým veľmi spokojný. Úlohou tohto aditíva je vlastne uľahčiť studené štarty, keďže podľa renomovaného výrobcu olejov firmy Castrol až k 75% poškodení motorov dochádza pri studených štartoch, tak vlastne to vytvára akýsi olejový film a uľahčuje štartovanie a takisto to vlastne predĺžuje životnosť motora. Pokiaľ do týchto strojov dávate olej typu Castrol Magnatec 10V40 napríklad, alebo vysokovýkonný Motul 10V40 alebo Castrol 5V40, tak aditíva nepotrebujete dávať. Takže to by bolo na dnes asi tak všetko. Ukážem vám stroj ešte aj z druhej strany detailne. Štandardne by tu mal byť plastový kryt, ale ten dávam dole, aby som mal stroj lepšie pod kontrolou. Možno z bezpečnostného hľadiska to nie je úplne ideálne, ale nám to viac vyhovuje. Takže to je asi tak všetko, čo som chcel na dnes povedať. Ak vás niečo zaujíma, tak sa kľudne môžete opýtať v komentároch. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.